Takže tu máme balkón, je nasmerovaný na juh, slnko je hneď nad nami, takže kolektor slnečný bude namontovaný tu hneď na zabradlí a dáme ho trochu pod uhol, keď neskôr v lete, keď slnko bude prážiť z iného uhla, aby pekne dopadalo na ňo, asi pod 90 stupňovým uhlom. Takže tu máme kolektor, droty sa zvedú po zabradlí, tu sa hneď vedľa pumpy sa dá baterka, tu na hneď sršňom nedáme, lebo aby sršne mali sa na čom hrať, tak dáme tam jednu baterku. Tak, teraz panel je už namontovaný a sme ho premontovali, tu dva šrubky idú. Takže to je ten maličký panel. Merá asi 30 na 1 meter, 30 cm na 100 cm a vyprodukuje 15 W pri 12 V, takže okolo 1 A dostávame z toho tu. A teraz tu som pritiahol kábel. Pritiahol som len tak kábel tu na dnu do môjho ofisu. A pozrieme sa na volty, koľko volty vytvára. Tu máme pripojený merák na solárny panel, tu na plus minus, a merák nám ukazuje 21,7 V jednosmerných. Takže teraz máme pripojený ten panel. Teraz mám tu na malú žiarovku z auta 12 V. Jedna strana je síce vypálená, ale táto ešte funguje. To znamená, že dostáva sa cez 12 V, to by za chvíľu spálilo, ale dostávame prúd. Takže to je asi celá veda. Teraz tá žiarovka, to 12 V žiarovka bude brať asi 0,5 A. 0,51 A. Takže tu je ďalšie zariadenie. Ide to priamo zvonku z kolektora, ide to priamo z kolektora vonku. Káble sú pripojené, kolektore kábly prídu cez regulátor napätia. Táto ledka nám ukazuje, že sa to nabíja, a táto zelená ledka nám ukáže, že baterka je plne nabitá, táto baterka. Ale samozrejme to ešte bude trvať, kým sa táto baterka nabije, lebo dneska nie je ani nejak slnečno vonku. Dneska je pekne pod mrakom. Ale aj tak ešte stále dostávame tých 12 V teraz. Takže tento merač, tento regulátor napätia, on nám ochráni batériu pred vysokým napätím z slnečného panelu. Nepustí viac ako 14,2 V. Keď 14,2 V príde viac ako 14,2 V, dosiahne batéria, tak ju vypne. A keď volty spadnú, napätie spadne po 13 V, tak vtedy znova pripne na solárny panel a začne nabíjať automaticky. Takže tu je 7 A striedač napätia. Jednosmerné napätie z batérie premení sa na striedavé na 110. To znamená, že z 12 na 110. Tieto káble. Tak. Mne sa to nič nedieje teraz, žiadna veda nie je. A pomeráme, že koľko máme výstup. Tu máme merák, takže zmeráme napätie tu, či dostávame aspoň 100 alebo okolo 90. Dostávame 110 V. A teraz nie je ani slniečko veľmi, takže máme z tých 110. Tu na striedači napätia, tu je pekne, tu sú dva ledky, je zapnuté.
a červená je ochrana. Keď napätie spadne pod 100 alebo keď napätie vyššie ako 110, tak vypne automaticky. Teraz som zapol tu na jednu lampu, riadne nočnú lampu, ktorá je na 110 V a táto žiarovka je 15 W na 110 V. Hej. Takže uvidíme, že či zoberie 230 mA. To je dobre, pretože máme presne 15 W panel. Hoci teraz síce ani slnko veľa nesvieti, ale baterka je trošku nabitá. Takže máme tam nejakú šťavu v tom. No, skúsime zapnúť. Skúsime, čo sa deje. No a hotovo, a svieti. A celá veda je tu. Takže máme zo slnečného panela tu na. Slnko ani nesvieti veľmi. A ide prúd do batérie, tam sa to uskladní, zredukuje, premení sa na striedavý a ide tu na. Žiarovka svieti pekne. Bez problémov.